shadows they will hide you. Fight! Claw through them. Proste ja to nechápem, čo to dáva za ľudí, jak sa takí ľudia dostanú do Diamondu. Ľudia v Silveri hrajú lepšie ako v Diamonde. No ale ja neviem prečo len to teraz začalo, proste to sú úplní dementi. Proste tam prehráš prvé kolo a oni už tam píšu surrend a idú hádzať spike na mid. A potom tam chodia proste po celej mape, jak sa im zachytá, vôbec neregistrujú, že s nimi hrajú to, že majú hrať s týmom. A pritom by sa to dalo vyhrať. Ale super, oné. To keď budem hľadať chlapa, tak ho dám zahrať Valorant. Keď také niečo spraví, tak ho nechcem v živote. Lebo... Ale ja to nechápem, proste však kokot... Na čo si zapínaš tú hru, keď ju vlastne nechceš hrať? No, a prohráč má ban už aj na druhom účte. Za lívovanie. Tak. 99% kerov. Ale ja to chci livnout, kundy. To už akož nedá ukončiť. Podľa mňa nemáš... Hello. How can I do it? To nemáš niekde napísané ako... Akože... Neviem. No, Trpazlík. počkej, ale ako by ma tady to má skončiť. Tebe chýba to 1% ešte asi. Ale aj keď ja... Většinou ti napíšou, kde to je. Okej. To mi třeba někde tady. Vieš, že by som šla kúsok po kúsku. S tým neviem čo klikáš. Ti to ukázať. A keď počkaj, chod naspäť, kde si bola teraz, keď otvoríš to a keď klikneš, jak tam máš Join a Player Cop Game a tam máš šívku vpravo, keď na to klikneš. Co? No máš tam kolečko naspäť, uložiť a šívku doprava, neviem, kde máš. Ja to ti akože iba ukazuje. Předchozí. A máš to odísť, keď pôjdeš k bránke?
remaining. Tu bude tak nějaká střecha. Mrdám vás do... Jak in progress. Hele. Power vertical quads. Co to kurva? Removed. To jsou One kill remaining. padla. No, si to ukazuješ, čo ti chýba. 1 minute remaining. 30 seconds left. 10 seconds left. This is only the